V tejto chvíli sa už môžu tešiť aj dámy, aj páni. Dámy na pekné šaty a páni na to, čo je pod nimi. Veru tak, každý si tu prišiel na svoje. Celá prehliadka kolekcie Jar-leto 2008 pod taktovkou Emílie Harmatovej, ktorá sa len tak na okraji neodohrávala na klasickom móle, ale pomedzi pospolitým ľudom zožala zaslúžený potlesk. To by malo predznamenať spokojnosť, alebo nie? Bolo by veľmi zle, keby som bola nespokojná, tak by som to asi v budúcnosti nemala taký cieľ, že ďalej pokračovať. V tomto vlastne, toto je naša taká vždy vrcholná práca sezóny, urobiť nejakú modnú prehliadku, ktorá nás vlastne reprezentuje. A aké vlastne budú jar a leto 2008? Dúfam, že teplúčké a bez takých vetrov, ako boli teraz nedávno, pretože len k takému peknému počasiu patrí aj pekné oblečenie. Vtedy sú dámy, myslím si, že vždy také spokojné, veľmi radi. To vlastne je pre nás vždy veľmi dobré obdobie, keď je aj pekné počasie a vhodné počasie, vtedy sa dámy radi obliekajú, radi sa teda dámy obliekajú a myslím si, že bude také, ako módny trend určuje a módny trend je taký, aký ste videli na módnej prehliadke. Čiže samozrejme tam všade videli ste prevláda biela a biela v kombinácii s tmavomodrou, taký námornícky štýl. Sivá farba, čierna farba, to sú také trendové farby roku 2008, ktoré prejdú aj do jeseň-zima tohto roku. No a tie budú doplňané takými ostrými farbami, aby to nebolo také jednotvárne, tak budú doplnené takou výraznou pinkovou farbou a výraznou žltou, teda takou slniečkovou, čo teda nás určite, nás dievčatá vždy teší, keď vidíme slniečkovú farbu. Tak to som sa, tuším, trochu aj trafil do tej farby. Že áno, no. Vraví sa, že najkrajším doplnkom muža je pekná žena. Platí to aj naopak? Myslím si, že by mal byť takým krásnym doplnkom. No teda u muža je to trošku inak ako u ženy, že naozaj ten muž, keď aj nie je fyzicky nejak príťažlivo krásny alebo nejaký model, muž teda sa znesie, myslím, že aj ten taký, o ktorom niekto si dovolí povedať, že je škarečí, ale muž môže byť práve príťažlivý tým, že sa vie buď či do športova perfektne obliecť, alebo sa vie tak elegantne obliecť. Jednoducho tak, aby tej žene sa vlastne v tom, čom je oblečený, páčil. Pokiaľ mu žena len raz v živote naznačí, že no, ja by som si ťa predstavovala ináč, alebo ty si taký lajdak a nechceš sa obliekať, už tam nie je niečo v poriadku. A keď už je reč o tých mužoch, počas záverečného standing ovation pani Milke robil spoločnosť jeden malý, priam vreckový muž. Kto to bol? To je môj vnúčik, ktorého sme sa dočkali po veľa rokoch, pretože naša rodina dozadu sme boli vždy samé dievčatá, teda vlastne či môj brat, ja som mala dievčatá a už konečne moja dcéra staršia to prelomila a my máme chlapčeka v rodine, tak je to také potešenie pre mňa, pre moju mamu a vôbec pre celú našu rodinu, že je to taká hrozná zmena. Pani Milka, blahoželáme nielen k vysnenému prírastku do rodiny, ale aj ku skvelej módnej prehliadke.